Ahojte perličky, už z názvu videa asi tušíte, čo sa ide práve diať, ale povedala som si, že by sme si mohli dať trošku taký backstory, trošku viac informácií o tom, aby ste chápali súvislosti a tak ďalej a potom sa vrhneme teda až na to balenie. Takže nebudem vôbec zdržovať, poďme sa do toho pustiť. A mimochodom mám na sebe svoj vianočný sveter, ktorý som si nadizajnovala sama a som z neho dosť nadšená. Vlastne je modrý so zlatými šupinkami a na rukávoch mám svoje vlastné siluety. Je to taký malý experiment z jedného projektu, na ktorom momentálne pracujem a neviem sa dočkať, keď vám o tom projekte poviem niečo viac, pretože je to veľká vec a ja sa z toho dosť teším. Ale o tom si budeme hovoriť inokedy. Dneska nás čaká video o niečom úplne inom. A teda o tom, že ideme na Okinawu, do Japonska. Ako som povedala úplne na začiatku, povedzme si nejaký backstory, aby ste mali nejaké informácie ešte predtým, než sa do toho pustíme, pretože by ste mali vedieť nejaké veci. A teda asi to, že v Japonsku som už bola niekoľkokrát, študovala som japončinu niekoľko rokov a tiež som ju študovala na vysokej škole, síce teda nie dlho, ale teda študovala som. A v Japonsku som bola v roku 2012, 2015 a na prelome roka 2017 a 2018, kde som sa tam aj s mojím teraz už manželom zasnúbila. Z Japonska mám vždycky nádherné spomienky, milujem tam chodiť, veľmi ma to tam baví, je to tam úžasné, ale tentokrát sme si povedali, že keďže sme boli niekoľkokrát už v Tokiu, Kyote, Osake, Nare, Hirošime a podobne, tak skúsime niečo úplne iné. A teda rozhodli sme sa, že skúsime takú tú opačnú stranu Japonska, a teda nie túto stranu, ale skôr túto stranu. A preto sme sa rozhodli, že nejdeme na mainland, ale pôjdeme dole, do trópov a teda na Okinawu. No a Okinawa je miesto, kam som vždy chcela ísť, pretože je to naozaj Japonsko, ale je to Havaj a je to veľmi zvláštna kombinácia takých krásnych tropických pláží s takouto usporiadanosťou Japonska, proste neviem sa dočkať. V každom prípade, keďže som už v Japonsku niekoľkokrát bola, tak je to viac menej pocitovo, ako keby som išla naspäť domov, neviem to opísať. A ja som vlastne všetky moje tínedžerské roky milovala Japonsko, učila som sa teda aj tú japončinu, pozerala som seriály, filmy po japonsky a podobné veci. A Japonsko je taká moja srdcovka. Aj keď v dnešnej dobe už nie som až tak na to Japonsko upiatá, a viac sa teda venujem tomu mermaidingu, ale teda stále proste to Japonsko má v môjom srdci veľké miesto. A spojiť mermaiding a Japonsko dokopy je pre mňa niečo proste neuveriteľné, takže ja sa veľmi na to teším. No a čakajú nás 2 týždne plné neuveriteľných zážitkov, krásnych miest, budeme mať kopec zábavy, pôjdeme nakupovať, pôjdeme sa poriadne najesť, samozrejme vás beriem so sebou. Ako som už spomínala, Japonsko dosť dobre poznám, ideme si tam poriadne nakúpiť. Ideme sa nakúpiť kozmetiku, make-up a rôzne tieto veci, pretože Japonci sú známi, alebo teda nie sú veľmi známi, ale ak sa trošku vyznáte do azijskej kozmetiky a tak ďalej, tak japonský make-up je veľmi dobrý a japonský skincare je tiež veľmi dobrý. Čo sa týka toho make-upu, tak je super na tom make-upe to, že oni majú dosť vodeodolné produkty a ich produkty sú fakt, že vodeodolné, nie ako u nás, hej, že jedna kvapka a teda je to v pohode, ale ich produkty sú extrémne vodeodolné, pretože v Japonsku majú veľmi vlhké letá a Japonky si nedokážu dovoliť, aby ich make-up sa proste rozmazával alebo zliezal a tak ďalej. A preto proste tie ich make-upové produkty sú úplne na inej úrovni. Takže ja sa veľmi na to teším, ako si ideme proste nájsť nejaké tie dobré produkty, ideme si pokúpiť kadejaké veci. Spravíme sa aj trošku zásoby do budúcna, aby sme mali teda aj na eventy make-upy a tak ďalej. Ideálne by som chcela zásoby na tak rok a aj pol, 2 roky, uvidíme, ako sa podarí. Čo sa týka napríklad oblečenia, tak to je to isté, tiež si neplánujem brať, niekto mi tu píše, tiež si neplánujem brať nejak mega veľa oblečenia, plánujem si brať fakt iba nejaké základné kúsky, pretože opäť plánujem si trošku nakúpiť. Japonská móda mi strašne sedí, mám ju veľmi rada, je to fakt, je to niečo iné ako u nás a neviem, či ste si všimli, ale v posledných dobách sú v našich obchodoch všetky kúsky rovnaké, je to na jedno kopyto, až tak sa mi teda nedarí nakupovať u nás a preto sa veľmi teším na to, ako budem nakupovať v Japonsku. Samozrejme pojem aj do nejakých sekáčov, takže to bude úplná prdel, veľmi sa na to teším.
Ale nebude to len o tomto, nebude to len o nákupoch, o dobrom jedle a proste o srande, bude to aj o mermaidingu. Na Okinave sú nádherné korálové útesy, na ktoré sa mega veľmi teším a pôjdeme tam teda aj plávať. Takže ak ste poštípili, tak samozrejme berieme aj celú moju mermaiding výbavu a budeme to musieť nejak zbaliť, takže to je vlastne idea dnešného videa. Ukážem vám, čo všetko si beriem, vysvetlím vám, prečo si to beriem, na čo to používam a tak ďalej. A basically je to viac menej také veci, ktoré si ja balím, keď chodím na dovolenky. Je veľký rozdiel medzi tým, že kam napríklad idem, pretože keď som bola napríklad v Turecku, tak sme mohli mať len príručnú batožinu, takže som si brala minimum veci. Ale tu nám môžeme mať 4 veľké kufre a 2 príručné, čo je celkom dosť, úprimne. Samozrejme neberieme 6 kufrov, hej, zase taká šialená nie som, ale moje mermaid veci sú celkom veľké a mám ich celkom veľa a keďže ideme fakt na nádherné miesta, tak si beriem toho celkom dosť. Takže budem dúfať, že sa nám to podarí všetko zmestiť a ideálne, aby sa nám to podarilo zmestiť tak, že keď si nakúpim v tom Japonsku, tak zmestím ešte aj to. Pretože naposledy, keď sme boli v Japonsku, tak sme museli dokupovať 2 nové kufre. Áno, bolo to fakt super. Mala som veľmi veľa vecí nakúpených a nevedeli sme to zmestiť, takže sme boli kúpiť najprv jeden. A o pár dní sme sa museli vrátiť a kúpiť druhý. Takže domov sme išli s miliónmi kufrov, ale bolo to fakt úžasné. Mám krásne spomienky z Japonska, takže myslím si, že aj tento výlet bude úplne dokonalý a doniesem si domov veľmi veľa krásnych spomienok. Neviem sa dočkať, keď tam už pôjdeme. Máme celkom náročné lety pred sebou, bude to fakt dlhá cesta, ale stojí to za to, takže máte sa na čo tešiť. Ale k tomuto by som ešte povedala to, že pokiaľ ma neodoberáte a chceli by ste vedieť viac informácií o Japonsku a proste vidieť tieto zážitky, tak ma prosím odoberajte, pretože budem dokumentovať úplne všetko, každý jeden detail a budem o tom robiť priebežne videá, uvidím, ako budem stíhať editovať. Takže na mojom YouTube kanáli si to budete môcť všetko pozrieť. No a myslím si, že toľko k môjmu pokecu. Myslím si, že sa môžeme vrhnúť na balenie, takže poďme na to. OK, takže našou momentálnou misiou je zbaliť sa do týchto 3 kufrov. Tieto 2 sú tie 2, ktoré som už spomínala, keď sme boli naposledy v Japonsku, tak sme ich museli dokupovať, aby sme sa zmestili. Takže tieto pochádzajú z Japonska a tento tretí je môj najobľúbenejší kufor a tiež pochádza z Japonska, ale kúpila som si ho v roku 2015, takže to už je 10 rokov a je od značky Jewelry Rose a je to limitovaná edícia malej morskej víly. Ja vám tu dám nejaké klipy s detailov, už teda ako hovorím má 10 rokov a už je trošku dobitý a má za sebou toho fakt veľa, keďže som bola letuška a používala som ho na pobytovky, ale teda je fakt nádherný a nedám na ňo dopustiť. Jediná jeho nevýhoda je, že je trošku menší a nezmestí sa mi do neho silikonová plutva. Takže silikonová plutva pôjde do jedného z týchto väčších a tuto dáme zvyšné veci na potápanie, aby sme teda mali všetko rozhádzané tak, ako by malo byť. A bude to celkom taká operácia, pretože mám toho fakt veľa, ale nebudem zdržiavať, poďme rovno začať baliť. Takže začala by som mojou taškou na plutvu. Toto je ona, je absolútne obrovská a používam ju dosť často, takže už je aj trošku zničená. Vpredu mám takéto veľké vrecko a vlastne sem idú plutvy. A aj keď zabera tak veľa miesta, tak proste musíme ju zobrať. Jediná výhoda je, že sa dá takto pekne zložiť a tým pádom nie je až taká zavadzajúca, ale no, 1/4 kufra obsadeného. Ďalšia vec, ktorú som si veľmi obľúbila a mám ju fakt rada, odkedy ju máme, je naša freediverská bojka. Je fakt úžasná, pretože je veľmi praktická. Vlastne túto dnu sa dajú dať veci, väčšinou tam máme mobily, peňaženky a rôzne veci. A keď sa to poriadne zavrie, tak tu na začiatku sa to dá nafúkať a tým pádom sa z toho stane bojka, ale teda zároveň vnútri máme všetky veci, ktoré potrebujeme. Je to fakt super, keď ideme niekde na otvorenú vodu a máme strach nehávať veci na pláži samé, takže je úplne úžasná. No a tuto na zadnej strane som si dala rôzne karabinky. Je to dosť praktické, keď si vo vode potrebujem zavesiť napríklad šnorchel alebo topánky do vody alebo rôzne takéto iné veci. Je to fakt super, pretože nemusíme vôbec stresovať, že niečo stratíme alebo tak. A teda táto bojka je vec, bez ktorej nejdeme nikam.
proste vždy ide s nami, kamkoľvek ideme. Je fakt super, môj manžel má strach z hlbok, takže toto mu dosť pomáha viac menej byť v pohode vo vode. Je to bezpečnostné, je to vážne dôležité, keď sa bavíme fakt o tej otvorenej vode. Takže toto je jeden z mojich najdôležitejších a najobľúbenejších itemov. Zvykneme s ňou mať problém, keď ju máme v príručke, pretože tuto vnútri sú také železné pásy, nie som si úplne istá prečo, ale zrejme je to preto, aby sa nepretáčala alebo také niečo. A teda na letisku, keď to máme v príručke, tak im to celkom vadí a musíme vysvetľovať, čo to je, takže radšej ju dávam do podpalubia. Aj keď sme boli napríklad v Turecku a museli sme mať iba príručnú, tak s tým bol veľký problém a hlavne v Turecku to nevedeli pochopiť, že na čo to slúži. Takže táto patrí do podpalubia jednoznačne. Ja už som toto zapla, nech mi táto taška nevystreluje, lebo ona sa celkom odbaluje, keď ju zabalím. Takže sa budem musieť takto nejako pichnúť. A tu nám zostalo ešte trojlinku miesta. Takže tam pichnem ešte vlajky k tej bojke. Je to hlavne, kebyže ideme do oblasti, kde sú aj lode, aby nás bolo poriadne vidieť. A dávam tam teda aj topánky do vody, keďže na Okinave sú celkom niektoré pláže dosť kamenisté, sú tam korále, rôzne nebezpečné ryby a tak ďalej, takže topánky sú must. Preto si beriem aj oboje plutvy, pretože nie všade sa viem vlastne so silikónovou plutvou dostať. Takže na niektoré miesta ideme s látkovou, na niektoré so silikónovou. Záleží to od toho, kde budeme plávať. Ale teda bez topánok na Okinavu určite nie. Snaď to sem zmestím. Dobre. Takže táto strana by bola a práve teraz môžete vidieť, prečo si beriem 3 kufre. Pretože mám tu 3 veci a polka kufru je zaprataná. Takže toto by som uzavrela. A môžeme pokračovať s druhou polkou kufra. Do druhej polky kufra dáme moju látkovú plutvu bez monoplutvy, pretože tá by sa mi tam nezmestila. A zrejme si tam dám aj nejakú kozmetiku. Malo by to byť v pohode. Takže idem ju nejak složiť, aby nebola taká rozťahnutá a dáme ju tam. Nerada z nej vyberám toto vnútro, čo ju vlastne tvaruje, pretože sa mi to tam hrozne dáva naspäť, keďže je vlastne taká členitá, takže skúsim ju tam zmestiť takto, ako je a uvidíme, že koľko miesta zaberie. No dobre. Tento kufor by viac menej bol a poďme sa presunúť na väčšie kufre, kde toho dúfam zmestíme viac, pretože som nepočítala s tým, že bude tak extrémne ľahko zaprataný. Ďalej pokračujeme týmto čiernym kufrom, ktorý bude zrejme pozostávať iba z mojej silikónovej plutvy a z nejakých drobností na tejto strane, pretože moja silikónová plutva váži 12 kg a keďže máme dovolený limit 23 kg, tak to nechcem presne nejak riskovať, ísť do limitov, tlačiť tam na vyššie veci. Teraz vám ukážem, ako si balím silikónovú plutvu na dovolenky do kufra, čo je jedna z vecí, ktorá mi robí najväčší stres na cestovaní, ale proste inak by som ju nemala ako prepraviť nikam. Takže proste už som si na to vymyslela nejakú tú fintu a dneska vám ju teda ukážem, aby ste cca mali predstavu o tom, že ako sa ju snažím prepraviť čo najbezpečnejšie a tak ďalej. V podstate väčšinou naozaj cestuje v tomto veľkom kufri, pretože sa do ničoho menšieho nezmestí. A už mám na to taký nejaký grif. Keďže je silikónová a fakt sa o ňu dosť bojím, tak má viac menej taký special treatment, ale v každom prípade väčšinou dávam na túto spodnú časť, kde sú vlastne kolíčka a ručky. Keby bola vpredu, tak ten kufor padá v kuse, takže viac menej býva vzadu. No a keďže sa o ňu extrémne bojím, tak jej vždycky takto usteliem. Takú akúsi postieľovočku, ktorá by mala slúžiť ako taká ochrana. Samozrejme, nie je to zaručené, ale proste ak chceme tie silikónové plutvy prepravovať na tie najkrajšie miesta, tak myslím si, že každá snaha sa cení. Ja si to tu vlastne takto usteliem uterákmi, aby som tam mala čo najväčší
takú bezpečnosť, keď budú ten kufor napríklad hádzať alebo tak, aby to vlastne tak zmäkčilo. Nasleduje samozrejme plutva, ktorá je tam v odzovkách napchaná, ako to najlepšie viem. Tieto konce väčšinou takto ohýbam dovnútra, aby boli trošku smerom dole. Je to trošku také drastické, ale ešte sa mi s ňou nikdy nič nestalo, keď som letela. Samozrejme, plutvičky navyše, všetko tak, ako má byť. Nech nič není veľmi ohnuté, ani nech sa ničomu nič nestane. A viac menej ju takto zabalím, ako taký vianočný darček. Takto. Aby bola v pohode, keby niekto tým kufrom aj trepne, tak aby sa jej nič nestalo. Ešte som nemala problém, nikdy. Nikto ani nejak neriešil, čo je v kufri, nechceli ho otvárať ani nič podobné. Tá plutva je reálne silikón a plast, takže nemalo by nič sa im nepáčiť, nemalo by byť nič divné. Ale keďže ja som väčšinou vo veľkom strese z toho a mám veľký strach, pretože som bola letuška, pracovala som aj na letisku a viem, aké všelijaké prípady sa vedia stať, tak väčšinou ešte trošku dodám takú bezpečnosť a to teda takto. Takže toto je vlastne taký môj safety sheet, ktorý väčšinou dávam do kufra, keď cestujem s plutvou. Je tu viac menej napísané niečo o tej plutve, čo to je, čo to znamená. Keby náhodou to niekto otvorí, aby nebol zmetený, aby nemal potrebu to ničiť, je to veľmi pekne napísané, že to je veľmi fragile a tak ďalej. Preložila som to samozrejme aj do japončiny. Mám tu moju vizitku. Keby náhodou boli veľmi zvedaví, sú tu moje sociálne siete, vedia si pozrieť. A prikladám sem aj fotku. Je to preto, lebo ak by stále nechápali, na čo to slúži a tak ďalej, tak to pekne na tej fotke vidia a chápu, že to není niečo zvláštne alebo nebezpečné. Je to proste len kostým, takže toto je taká vec. Ešte nikdy mi kufor neotvorili, nikdy sa mi tam nehrabali, ale proste je to pre také moje vlastné mentálne dobro. Takže väčšinou to dám takto navrch. Pekne, krásne to bezpečnostne zapnem. Naposledy som s ňou na takúto diaľku letela do Thajska a bolo to úplne v pohode, takže myslím si, že by sa nemuselo nič stať. Ani tentokrát. Tak. Poďme dať ešte nejaké veci do prednej strany, nebudem tam dávať nič ťažké, skôr iba nejaké drobnosti, aby nebol ten kufor poloprázdny. Takže do druhej polky kufra dám naozaj nejaké drobnosti, ktoré nevážia až tak veľa, teda nejde tam napríklad tá monoplutva, nejdu tam takéto veci, idú tam fakt len také blbostičky a nebudem ho úplne plniť, pretože tá plutva sama o sebe je dosť ťažká. Takže moje opasky. Tu mám takú tašku, kde sú také obaly do vody, keby náhodou nám bolo niečo treba zabaliť ešte, ale uvidíme. Samozrejme top k mojej látkovej plutve, aby som mala v čom plávať, a môj silikónový top, ktorý mám veľmi rada. Nedávno som ho prilepšila o tieto ramienka, pretože nie vždy sa mi podarilo plávať tak, aby nebolo nič vidno, takže trošku sa snažím tomu napomôcť. Veľa videí kvôli tomu nemôžem použiť, takže to je taký trošku zlepšovák, čo som si vymyslela. A zo pár šperkov, ktoré sa nebojím, že stratím v mori, lebo už som raz stratila náhrdelník, takže vybrala som tak, aby som nebola smutná. Samozrejme náušničky a aj moje signature náušničky. Tieto sa trochu bojím, ale mám ich veľmi rada, takže. Obal do vody na telefón. Nemyslím si, že ho veľmi využijem, pretože máme kameru pod vodu, ale človek nikdy nevie a nie je až taký nejaký veľký, ťažký, nezavadzá, takže zoberieme. Ďalej samozrejme šnorchle, tie musia byť, bez nich sa ďaleko nedostaneme. A samozrejme lekárnička, pretože bez lekárničky nechodím nikam, sú tam všetky lieky, obväzy, čokoľvek, čo by bolo treba. Musí so mnou ísť aj ona. A týmto by som uzavrela túto polku kufra, pretože si myslím, že stačí. Takže môžeme uzavrieť a môžeme sa presunúť na ďalší kufor. Ďalší a teda posledný kufor bude väčšina vecí, ktoré budeme normálne používať, to znamená oblečenie, kozmetika a tak ďalej. Ale dám sem ešte nejaké pozostatky, teda mojich vecí, ktoré sa mi nezmestili, alebo boli príliš také ťažké alebo veľké na ostatné kufre. Takže začíname plutvami. Tieto plutvy sú môjho manžela a má ich na to, aby mi aspoň trošku stíhal. Samozrejme,
držím o palce. takže to. Vedľa toho dáme moju monoplutvu do látkovej plutvy. Toto je Mahina. Mám s ňou veľmi komplikovaný vzťah. Nepýtajte sa ma, či ju mám rada, či ju nemám rada. Pretože úprimne by som ju mala rada, ale je veľmi nepohodlná, takže je to také celkom náročné. V každom prípade ide s nami. A teda týmto štýlom ja to zapnem, aby nestrieľala hore-dole, nech ju to aspoň trošku udrží. Dobre, super, drží. Ďalej pokračujeme ponožkami do plutiev, tieto sú môjho manžela. Sú trošku hrubšie, ale teda ideme na Okinawu v zime a malo by tam byť okolo 20 stupňov voda, takže on ešte není taký zvyknutý pre istotu. A tieto sú moje, nepoužívam ich až tak často. Radšej trpím v tej Mahine, ale to vôbec nevadí, zoberiem si ich pre istotu, pretože keby náhodou nestratia sa. No a to by bolo všetko na túto polku. Uvidíme ešte, či tam niečo prihodím, ale teda táto polka zostáva pre nás. Myslím si, že máme v celku dosť miesta na to, aby sme tam zmestili ešte nejaké tie nákupy, vzhľadom na to, že si neberieme toľko oblečenia, kozmetiky a tak ďalej. Takže tak. Teraz sa môžeme presunúť do make-upu. Make-up si balím do tejto taštičky, ktorú väčšinou nosíme na vystúpenia. Mám ju tiež z Japonska a je to basically taška malá morská vila. Máme veľmi rada, že mám veľmi dlho tiež, je chudinka už trošku zničená, ale teda make-upu si neplánujem brať až tak veľa, pretože si plánujem nakúpiť, takže beriem si fakt iba také základy a veci, ktoré fakt nemôžem bez nich plávať. Mám nej takto zrkadielko, toto mám tuším z Poľska, takže nie je z Japonska, ale je úplne krásne, mám ho veľmi rada, takže to mám vždycky vnútri. Čo sa týka štecov, tak si nechcem brať nejaké veľké štece alebo čo, tak som si v Actione kúpila takúto mini sadu, ktorá je dosť dobrá mimochodom, takže som s nej celkom nadšená. Takže čo sa týka štecov, tak si beriem len tieto, nebudem sa zapodievať nejakými väčšími a myslím si, že to bude v pohode. Začala by som maskarou, lebo to je úplne taký základ a vezmem si túto, je to vlastne Catrice Waterproof z Ariel. Mám ju už veľmi dlho, už som ju asi aj skoro celú minula, takže nebudem mať ani nejaký zlý pocit, kebyže ju tam nechám. Nie je až taká vodeodolná, ako by som chcela, takže nevadí, ale viem, že v Japonsku majú jednu maskaru, ktorá je extrémne vodeodolná a dosť sa na ňu teším. Takže tu si kúpim určite a tým pádom problém vyriešený. Brala by som si aj linku, alebo teda nenosím až tak často linku, niekedy mám na ne náladu, ale niekedy zase nie. Ktorú používam, tak je tiež z Japonska, takže basically si ju nemusím brať a môžem si kúpiť novú, takže tu si asi nechám doma. Uvidíme, ako budem mať náladu, či budem mať náladu na linky alebo nie a podľa toho viac menej budem teda tie linky brať. Čo sa týka make-upu ako takého, neviem, či si vôbec niečo budem brať, pretože nemyslím si, že sa mi bude chcieť to riešiť. Čo sa týka plávania v mori a make-upu, nemá to úplne význam. Väčšina vecí, ktoré sú napríklad vodoodolné do bazénu, až tak veľmi more nevydržia. Tá salinita je fakt agresívna, takže ja osobne som zastanca toho, že v mori je menej niekedy viac a nechcem to až tak preháňať, ale možno si zoberiem aspoň nejaký korektor alebo nejakú drobnosť. Tento od NYXu mám celkom rada, takže keby náhodou. Čo sa týka tieňov, tak tie nosím dosť rada, ale opäť je to v mori, nevydržia až tak veľa. Tento NYX pigmentový primer mi vydržal zatiaľ najlepšie, už je skoro celý minutý a neviem nájsť nový, takže neviem, čo budem robiť úprimne, ale teda zoberiem si ho a nájdem si ešte nejakú malú paletku tieňov, aby som nezaberala zbytočne toľko veľa miesta. Tie tak si viem kúpiť aj v Japonsku tiene, majú celkom dobré. Takže uvidím ešte, že ako s týmto. Čo sa týka tieňov, tak toto je moja paletka, ktorú používam dennodenne. Vyzerá otrasne, pretože ju úplne likvidujem. Čo sa týka zlatej a modrých, tak už koniec. Používam ju na vystúpenia, používam ju na všetko. Asi ju neberiem brať so sebou. Mám tu ešte jednu, takúto Mermaid Dreams. Ani neviem odkiaľ, asi som si kúpila niekde na pobytovke a je v nej zlatá, ale je to zlý odtieň modrej. Takže to je trošku také problematické. Rada by som si ju zobrala, ale neviem, či sa mi to veľmi oplatí. Ostatné paletky, čo mám, sú dosť veľké. Čo sa týka highlighterov, kontúrky, bronzerov a týchto vecí, tak to asi nebudem preháňať. Zoberiem si len tento cream blush od Kenmakeu.
tiež z Japonska a plánujem si kúpiť aj nové otiene, pretože ho úplne milujem. Neviem, či je to vidno, ale je úplne zničený, zlikvidovaný, pretože ho používam už fakt dosť dlho a je úplne úžasný. Takže tento sa mi asi nestratí. Zoberiem si ho určite a kontúrovanie a tieto veci až tak veľmi nerobím na dennej báze, takže nemyslím si, že mi to bude chýbať v Japonsku, takže na to kašlem asi. Čo sa týka rúžov, tak mám hneď niekoľko favoritov, ale tieto dva Vinyl od Maybelline sú za mňa topky, úplne ich milujem, vydržia všetko a sú fakt dokonalé. Mám 2 odtiene, do budúcna si určite kúpim viac, ale momentálne to až tak nepotrebujem. Mám síce veľmi rada výrazné pery pod vodou, ale ja som typ človeka, ktorý keď nájde svoj odtieň, tak nezvykne kombinovať a meniť a tak ďalej. Takže tieto dva idú určite so mnou. Potom tu mám ešte Superstay Matte od Maybelline, tiež ho mám celkom rada, ale není to až tak dobrý odtieň, celkom je taký, mne až tak nevyhovuje. A potom mám od Kenmakeu, tiež japonská značka. Tento je strašne pohodlný, nosím ho viac menej denne, ale nie je až taký pod vodu, takže je to skôr také každodenné nosenie a kúpim si zrejme aj viac a viacej odtieňov, aby som mala do zásoby. Tento už je chudačík na konci, ale zoberiem si ho so sebou, keď tak ho tam nechám. A tuto je moja sekcia make-upu, ktorá je považovaná za extra vodeodolnú a používam ju fakt na vystúpenia a tak ďalej. A odtiaľto si zoberiem asi najviac vecí, pretože mi to asi najviac vydrží. Uvidíme, ale nebudem si fakt toho brať veľa. Mám tu tieto dva tekuté rúže, ktoré používam ako tiene na oči, ale rozmýšľam, že či si ich zoberiem. Tiež tu mám tieto dva, ktoré boli nedávno od Catrice. Sú inak dosť krásne, ale skôr ich používam na vrch. To znamená, že spravím si tiene a dám si ich na vrch pre taký holografický efekt. Takže to zrejme nejak nakombinujem a dáme teda túto zelenú. Vyzerá to asi nejak takto. Je to taká morská zeleno-modrá. Zoberiem si tu a z týchto holografických si zrejme zoberiem túto zlatú. Toto je vlastne tekutý očný tieň. Čo sa týka setting sprayu, tak už nemám skoro žiaden. V Japonsku kúpim setting spray, pretože toto už je skoro prázdne. A to je všetko, čo si beriem z make-upu, fakt toho mám veľmi málo, ale vôbec mi to nevadí, pretože ako som povedala, idem si tam nakúpiť hlavne make-up, takže myslím si, že pohoda. Poďme si povedať, čo si beriem do príručky, pretože sú to tiež dosť dôležité veci, a ktoré nemôžem mať v spodnom kufri, a do príručky si berieme viac menej iba 2 ruksaky, nebudem sa naťahovať s kuframi po letisku. Takže beriem si tento ruksak, ktorý mám už tiež 10 rokov a tiež pochádza z Japonska. Mám ho veľmi rada, pretože sa dá úplne perfektne zložiť proste na minimum, ale zároveň je dosť veľký a zmestí sa mi do neho strašne veľa vecí. A väčšinou, keď cestujem, tak beriem zrovna tento. Takže čo do neho dáme? Začneme určite môjim notebookom, pretože bez neho sa nepohňam veľmi. A mám v ňom aj notes a pero, pretože v lietadle mám väčšinou najlepšie nápady a proste potrebujem mať vždy pri sebe nejaký papier s perom. Toto pero je mimochodom absolútne krásne. Takže to mám tu a okrem notebooku a nabíjačky tu mám aj moju externú pamäť, v ktorej mám absolútne všetko, takže ak sa mi táto pamäť pokazí, tak ma porazí, skrátka. Takže asi tak. Takže toto teda ide so mnou na palubu. Nemyslím si, že to budem na palube používať, nezvyknem a nemám to veľmi rada. Takže viac menej to ide so mnou len preto, že to musí so mnou. Ďalšia vec, alebo ďalšie veci, ktoré idú so mnou, toto som si ešte není istá, či nerozložím a trojnožku nedám do kufra a iba svetlo zoberiem so sebou. Určite poznáte z môjho videa o tom, ako natáčam a fotím pod vodou. Čo sa týka svetla, tak ho neplánujem nejak aktívne používať pri fotení alebo podobne, ale vôbec sa nestratí, keby náhodou sa niečo stalo a tak ďalej. Takže trošku z takého bezpečnostného hľadiska. No a ďalej tu máme túto super taštičku, ktorú som si kúpila na Malte, je na nej morský koník. A v tejto taštičke mám veci k foteniu pod vodou, takže moja DJI kamera, baterky navyše, nejaké káble a tak ďalej a obal na šašovky, pretože ten vždy zabudám a proste povedala som si, že budem mať obal na šašovky niekde, kde proste určite viem, že ho tam nájdem. Takže tento je tu viac menej vždy.
No a toto teda tiež musí so mnou. Baterky a podobné veci nesmú ísť do podpalubia, takže preto to ide so mnou. Okrem toho si určite beriem kameru, na ktorú teraz natáčam, áno, teda DJI Pocket 3 a všetky veci k nemu. Spravím vám k tomu videjko, ktoré vám tu bude práve prebiehať. No a to by bolo odo mňa všetko, takže už sme zbalení a môžeme sa vydať na cestu. Ja si idem teraz ľahnúť, pretože zajtra vstávame strašne skoro a neviem, ako to všetko zvládneme a stihneme, takže máme pred sebou ešte dlhú cestu, ale už teraz sa neviem dočkať, takže I guess vidíme sa zajtra veľmi skoro ráno.